spomienku, že som riadil noč. Mám pridať? Hej, pridaj. Nemôžem, lebo šmíka. Šmíkajú kolesa. Haló. Čau. Zrkadlo máš a tak môžeš filmovať dozadu, vidíš, opačne. Nie cez zrkadlo, otoč foťák a v zrkadle pozeraj, čo filmuješ. Pozeraj, tak pozri. Vidíš foťák teraz? Hej, jaj. Tak sa chodí. Jaj. Oranžová bola, by som pridal.